Takže ahojte. Dnes prvýkrát v slovenčine. Vítajte na mojom YouTube kanáli. Ospravedlňujem sa vopred, ak to bude trochu kostrbaté občas, ale povedala som si, že vyskúšam aj v slovenčine. Netuším, či sa nájde niekto, kto to bude chcieť pozerať, ale však uvidíme. Dnes to bude meditácia a chcela by som si pre vás pripraviť potom aj nejaké jogové flowy, nejaké fyzické cvičenia, asany. Kľudne mi dajte vedieť v komentoch, ak by ste mali nejaké konkrétne želania. Takže asi toľko na úvod a kľudne môžeme začať. Takže za mňa, keď meditujem, tak rada sedím na niečom vyvyšenom trošku. Teraz mám pod zadkom taký meditačný vankúšik, ale ono to v zásade môže byť hocičo. Môže to byť aj 2 jogové bloky, alebo teda jeden, alebo proste zmotaný vankúšik. Ono je celkom príjemné, keď má človek trochu vyvýšenú tú panvu a je na vyššej úrovni ako kolena a zvyšok nôh, pretože nám to umožňuje trošku lepšie mať vystretý spodný chrbát. Keď vlastne človek sedí na zemi a všetko je na jednej úrovni, tak sa nám ten spodný chrbát prirodzene trošku prepada dozadu, že je ťažšie mať ho naozaj vystretý. Takže asi toľko. Kľudne si spravte pohodlie a dá sa sedieť kľudne aj na stoličke, ako je vám dobré. Takže potom, keď si nájdeš svoj komfort, svoje miesto, tak pomaly zavri oči, bystri chrbát. Ruky môžu byť na kolenách alebo na stehnách. Dlane smerujúce nahor alebo nadol, ako je ti lepšie. A najskôr si dajme zo pár dlhých, hlbokých nádychov a výdychov. Normálne počas dňa väčšinou dýchame dosť plitko, tak si dovolme dať trošku viac kyslíku telu. A kľudne aj s hlasným výdychom. Nechaj ísť všetko, čo sa dialo počas dňa, alebo čo ťa ešte čaká, čo máš, dajme tomu, v hlave ako plány a nejaký to-do list. V tomto bode už si tak povediať zarezervoval tento čas na tvoju meditáciu, na tvoj čas na podložke. Tak buď prítomný nielen fyzicky, alebo teda prítomná nielen fyzicky, ale aj mentálne. Ešte zo pár nádychov, výdychov. Dých je taká naša kotva medzi vedomým a podvedomým. Cez vedomé dýchanie vieme ovplyvniť aj náš nejaký podvedomý stres a pocity. Vieme skľudniť telo, aj myseľ. Takže tu naozaj nechaj všetko ísť. A potom kľudne nechaj dých, nekontrolovanie, nechaj telo dýchať tak, ako potrebuje. Nemusíš už siliť nejaký hlbší nádych a výdych. Nechaj telo proste dýchať tak, ako ide, tak, ako potrebuje. A iba to pozoruj. Ten nádych a výdych. Ako ti stúpa hrudník a potom klesá. Možno trochu aj brucho
stúpa, klesá, respektíve s nádychom ide von a s výdychom dnu. Ako vlny na mori, pravidelný rytmus, nádych a výdych, bez námahy. A možno si môžeš aj všimnúť, či ten vzduch, ktorý prúdi do tvojich nosových dierok a potom ďalej až do plúc, má nejakú vôňu, či je studený alebo teplý. Potom postupne môžeš uvoľniť to sústredenie sa iba na dých a všimni si celé tvoje telo. Začni si všímať, ako sa tvoje telo dnes cíti. Možno máš niekde nejaké napätie, nejaká iná časť tela sa možno dnes cíti naopak veľmi uvoľnenie. A skúsi to naozaj iba všimnúť, bez potreby toho to nejako meniť. Aj keď si všimneš niekde napätie, skús to najskôr iba pozorovať. Je to úplne normálne, že sa každý deň cítime trošku inak. Možno aj nejaká emócia vypláva na povrch. Možno niekde cítiš jemné brnenie alebo šteglenie. A ono niekedy to funguje tak, že už len tým, že sme tomu dali nejakú pozornosť a že sme si to všimli, tak to napätie v tom tele sa uvoľní tak nejak samo od seba. Bez toho, že by sme to nejak veľmi museli siliť. A pokiaľ si všimneš, že ti myšlienky unikajú niekam inám, je to absolútne v poriadku. Keď si to všimneš, tak tú myšlienku ako keby pripni na oblak a nechaj ju odplávať preč. Nechaj ju odísť preč. A opäť prinies svoju pozornosť na to, ako sa cíti tvoje telo. Hrudník sa stále dvíha a klesá s pravidelným dýchom.
potom si môžeš všimnúť alebo si tak viac uvedomiť aj všetky plochy, ktorými sa dotýkaš zeme, respektíve podložky, na ktorej sedíš. A cíť, ako ťa uzemňuje. Ako je pre teba oporou. V tomto bode nemusíš byť ničím pre nikoho, iba byť tu a teraz sama pre seba alebo sám pre seba. Nemusíš plniť žiadnu rolu alebo niečo vykonávať. Iba byť, dýchať, vnímať. Môžeš si dať ešte zo pár nádychov, výdychov, tam, kde si. S každým nádychom berieš novú energiu pre svoje telo. S každým výdychom sa zakoreňuje, že nechávaš ísť čokoľvek, čo už nepotrebuješ. Potom môžeš pomaly otvoriť oči a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste so mnou meditovali. A kľudne si zopakujte video, kedykoľvek budete potrebovať a ja sa posnažím natočiť aj nejaké ďalšie. A želám vám ešte krásny deň, alebo večer, alebo akákoľvek časť dňa vás ešte čaká. Namaste.